Je streda, 11. november, v Srbsku je dnes štátny sviatok a najnovšie správy sú pripravené, nech sa páči. Začneme štátnym sviatkom Deň prímeria v Prvej svetovej vojne, ktorý bol v našej krajine vyhlásený v roku 2011. Ustanovili ho na počesť všetkých nevinných obetí v období rokov 1914 až 18. Tento deň sa zaznamenáva nielen u nás, ale v celej Európe a je známy aj pod názvami Deň vojnových veteránov, Deň pamäti, Deň červených makov či Deň nezávislosti. Pripomína sa náznak 11. novembra v roku 1918, kedy bolo podpísané prímerie medzi spojencami a Nemeckom, čím sa ukončili boje. Prvá svetová vojna si vyžiadala životy 8 miliónov vojakov a 21 miliónov civilov bolo zabitých, zranených alebo zmrzačených. V Belehrade ústredná štátna ceremónia prebiehala za prítomnosti predstaviteľov vlády, vojska Srbska, mesta Belehrad a Združenia pre zachovávanie tradícií. Vence na francúzskom vojenskom cinturíne položili aj veľvyslanci Francúzska, Ruska, Spojených štátov amerických a Nemecka, menovite Jean-Louis Falcone, Alexander Bocan Charchenko, Anthony Godfrey a Thomas Shipp. K dnešnému sviatku občanom blahoželali viacerí štátni funkcionári vrátane prezidenta Alexandra Vučiča. Pripomenul, že v deň prímeria si spomíname na tragické udalosti, ale aj na veľké víťazstvá, za ktoré ďakujeme tým, ktorí bojovali za našu slobodu, ako aj tým, ktorí dnes bojujú za naše zdravie. Jednotlivcov a inštitúcie, ktoré sa nachádzajú v prvých radoch frontu boja proti koronavírusu, vyznamenal najvyššími štátnymi uznaniami. Po prečítaní 101 mien pripomenul, že si svojou prácou a zodpovednosťou zaslúžili byť príkladom všetkým, ktorým záleží na budúcnosti nášho štátu. Pre epidemiologické opatrenia je udeľovanie ocenení odročené a dnešné stretnutie sa konalo len za prítomnosti jedného z laureátov, epidemiológa Predraga Kona, nositeľa radu Karaďordevovej hviezdy prvého stupňa. Premiérka Anna Brnabičová je na prvej priečke zoznamu, ktorý uvádza 100 najvplyvnejších žien v Srbsku. Brnabičová pri tej príležitosti hovorila aj o ostatných úspešných ženách na vedúcich pozíciách a pripomenula, že postavenie žien v našej krajine sa aj naďalej musí zveľaďovať. Sústrediť sa treba najmä na ženy na vidieku, invalidné ženy, Rómky a obete násilia a aktuálna vláda je otvorená pre všetky iniciatívy zamerané na tento cieľ, prizvukovala Brnabičová. Zároveň vyzvala inštitúcie, orgány miestnej samosprávy, súkromný a verejný úsek, aby sledovali dobrý príklad rodovej rovnosti, ktorý je príznačný pre zloženie novej vlády. Teraz sa pozrieme bližšie na najnovšie čísla ohľadom koronavírusu. Za posledných 24 hodín v našej krajine bolo testovaných 12 514 ľudí, z toho 3536 malo pozitívne výsledky. V Staropazovskom okrese je aktuálne 13 aktívnych prípadov nakazenia. Otvorené sú opäť všetky 3 COVID ambulancie, v ktorých sa denne hlási okolo 100 občanov. Situácia je u nás zatiaľ stabilná a všetci musíme dodržiavať epidemiologické nariadenia, pretože nákaza sa môže veľmi ľahko rozšíriť. Na území Starých, Nových Bánoviec a Novej Pazovy, kde je najväčší stret s Belehradom, sa spozoroval zvýšený príliv pacientov. Včera bol pri COVID ambulancii v Starej Pazove postavený veľký prístrešok, taký stan, ktorý má v zimných mesiacoch slúžiť ako čakáreň do ambulancie. Zajtra podobný stan postavia aj pred COVID ambulanciou v Krneševciach. Od budúceho týždňa sa u nás okrem serologických testov budú vykonávať aj rýchle antigénové testy, ktoré už po pol hodine ukážu, či sú u pacienta prítomné antigény. Na adresu odmeňovacej súťaže Uzmira Čuny Pobedy už prišlo vyše 1 000 000 obálok s účtami. V prípade, že budú prichádzať rovnakou dynamikou aj naďalej, v prvom kole losovania budú víťaza hľadať medzi viac ako 2 000 000 obálkami. Organizátori pripomenuli, že prvé žrebovanie je na programe 21. novembra. Priamy prenos bude vysielať Rádiotelevízia Srbska od 18. hodiny. Minister financií Siniša Mali je spokojný s veľkou účasťou občanov, lebo to svedčí o tom, že občania sú vedomejší, berú si pri pokladniach svoje účty a to významne vplýva na boj proti sivej ekonomike, čo bolo aj cieľom tejto súťaže.
Aktivity Výboru pre vzdelávanie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny počas jesenných mesiacov kvôli aktuálnej situácii s koronavírusom prebiehajú nie v tradičnej, ale v pozmenenej forme a sú prispôsobené najmä dištančnému vzdelávaniu na našich školách. Momentálne sa výbor zaoberá troma oblasťami: dištančným vyučovaním, organizovaním školení a zabezpečovaním testov a licencií zo Slovenska, ktoré by boli uplatniteľné aj v našom prostredí. V tejto chvíli prebiehajú dve školenia, ktoré sprostredkúva aj Národnostná rada v jazykoch menšín, teda aj po slovensky. Jedno je elektronické alebo tzv. Prostredníctvom portálov v organizácii Centra pre interaktívnu pedagogiku. Druhé školenie je pre uplatnenie štandardov na prvom stupni vzdelávania. Robí to Ústav pre hodnotenie kvality výchovy a vzdelávania. Ďalšia taká už rozbehnutá aktivita je dištančné vzdelávanie, príprava hodín a početných elektronických balíkov. A tretí taký krok alebo aktivita, ktorou sme sa intenzívne začali zaoberať, je zabezpečenie početných testov, licencií, ktoré sa dajú používať zo Slovenskej republiky, teda ako z materského štátu, a sú uplatniteľné samozrejme aj u nás vo vyučovacom procese, teda prostredníctvom Úradu pre Slovákov alebo za finančnej podpory Úradu pre Slovákov žijúcich zahraničí by sa pre našich učiteľov ešte mali zabezpečiť početné licencované softvery, ktoré by mali potom uľahšiť aj vyučovacie procesy, ale hlavne pre tých, ktorí robia nakrúcanie hodín, malo by im to uľahšiť samotnú procedúru vypracovania hodín. Minister školstva Branko Ružič zhodnotil, že aj keď čoraz viac nakazených na koronavírus hlásia zo základných a stredných škôl, situácia je stále pod kontrolou a zatiaľ nie je potrebné zatváranie škôl. Žiaci sú odnes na 5-dňových jesenných prázdninách a ministerstvo školstva zvažuje možnosť, aby zimné prázdniny mali v rovnakom čase všetky školy v Srbsku vrátane Vojvodiny. O tom budú hovoriť členovia krízového štábu na zajtrajšej schôdzi, keď prerokujú aj uvádzanie ďalších opatrení proti šíreniu vírusu. A teraz sa spoliehajú na sprísnenú kontrolu existujúcich, hoci v najohrozenejších miestnych samosprávach bude nevyhnutné aj vyhlásenie mimoriadneho stavu. Na úrovni v štátu však k tomu nepríde, povedal epidemiolog Predrag Kon. Je zrejmé, že rozvoj zdravotníctva je spätý s nehateným fungovaním hospodárstva a preto sa snažia nájsť rovnováhu. Aj tohto týždňa sa pokračuje v humanitárnych programoch určených pre Stefana Subotiča z Belegiša, ktorý sa v Nemecku lieči z leukémie. Cez víkend 14. a 15. novembra sa v Surduku bude konať humanitárny futbalový turnaj. Všetci, ktorí môžu vytvoriť jedno mužstvo a chcú sa zapojiť, je potrebné, aby sa prihlásili na číslo 060 099 4727, a to do 13. novembra. Na konci tohto mesiaca musí byť na Stefanovom účte 163 000 eur, aby mohol začiatkom decembra podstúpiť transplantáciu kostnej drene, čo by mu zachránilo život. Ak ste ochotní, pošlite SMS-ku s obsahom 360 na číslo 3030. Cena SMS-ky je 200 dinárov. Revanš ženského volejbalového zápasu štvrťfinále pohára Srbska medzi hráčkami jednoty zo Starej Pazovy a Partizánkami je odložený kvôli chorobe niekoľkých hráčiek, zverejnil volejbalový zväz Srbska. Nový termín zatiaľ nie je stanovený. Do polofinále 55. pohára Srbska 2020-21 sa prebojovali družstva UP a Tent z Obrenovca. Vo štvrtok by malo byť polooblačno, do obeda viac slnka, po obede viac oblakov. Teploty nízke medzi 6-7 stupňov a slabší vietor prevažne z východu. A ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes oslavujú páni Martinovia, zajtra je v kalendári meno Svetopluk, všetko najlepšie. Na dnes to bolo z našej strany všetko. Ďakujeme, že ste boli s nami. Pekný zvyšok dňa.